Asi učiteľkou. Snáď preto, že som mala šťastie na veľmi dobré pani učiteľky. Dodáva takú silu, takú istotu, zázemie. Jednoducho domov potrebuje každý. Nestratiť tvár, jednoducho kdekoľvek, či už v osobnom živote, pracovnom a aj v politike, jednoznačne. Láska, dobre je ju mať, ale veľmi dobre je ju dávať. Naša prvorodená vnúčka Salome. Viera určuje môj pohľad na život a je pre mňa každodennou realitou. Jednoducho po sebe niečo zanechať a pritom nemyslím na materiálne veci. Vidieť deti svojich detí. Jednoducho to pochopíme až vtedy, keď budeme rodičmi. Po maturite mi nebolo umožnené študovať na vysokej škole. Bývalý totalitný komunistický režim neakceptoval našu rodinu ako hlboko kresťanskú založenú rodinu. Šanca meniť veci. A jednoducho, ak to bude Božie, tak veľmi rada túto šancu využijem. Tatry sú jednoducho úžasné. Trapas? Nepamätám si. Mňa asi trapasy obchádzajú.